Zdravím všetkých a vítam vás v našom videu o židovských cintorínoch. Na Slovensku máme zachovaných 693 židovských cintorínov. Cintoríny sa nachádzajú vo všetkých regiónoch Slovenska a aj na najodľahlejších miestach, kde slúžia ako kamenní svedkovia nedgajšieho židovského osídlenia v malých horských dedinkách. Každý cintorín je iný. Na niektorých sú výpravné náhrobky prominentných židovských občanov slovenských miest, kým na iných sú jednoduché náhrobné pomníky vidieckych židov. Žiaľ, mnohé z nich znesvetili a zničili vandali. Náhrobné kamene často rozkradli miestni podnikavci a dokonca sa stretávame s narušením hrobových jam ako dôsledok barbarských činov jednotlivcov, ktorí dodnes veria naivným príbehom o pokladoch ukrytých židovských hroboch. Dôležité a stále nepreskúmané cintoríny sú roztrúsené na severovýchode Slovenska v regiónoch so silným chasickým osídlením pred druhou svetovou vojnou. Náhrobky s mnohými zaujímavými folklórnymi dekoratívnymi prvkami s každým novým dažďom pomaly miznú. Veľmi ohrozené sú cintorínske kaplnky, ktorých počet je pre nás doteraz neznámy. No poďme sa zamerať na náš Zvolenský. Nachádza sa pri Technickej univerzite. Je to tiež jeden z cintorínov, ktoré boli zvandalizované, ale aktuálne v pomerne dobrom stave. Cintorín bol v 90. rokoch 20. storočia očistený a zrekonštruovaný. V ohradenom areáli cintorína sa okrem hrobov nachádza pomník so 6 mramorovými tabuľami podľa 6 masových hrobov s menami 128 občanov, ktorí tu boli zavraždení koncom roka 1944 a v januári 1945. Na východnom múre je pamätná tabuľa z roku 1954, ktorá bola pôvodne umiestnená v dome Smútku pri cintoríne zbúranom v 80. rokoch 20. storočia. V tesnej blízkosti židovského cintorína vznikol v rokoch 2008 až 2009 pamätník, vyjadrujúci pietnú vďaku všetkým slovenským občanom, ktorí zachraňovali Židov počas druhej svetovej vojny. V mieste nástupu do parku je umiestnený digitálny informačný kiosk s viacjazyčným informačným materiálom o pamätníku Park ušľachtilých duší. Dňom pamiatky sa stal 9. september, pamätný deň obetí holokaustu a rasového násilia v Slovenskej republike. Je to aj deň uctenia si pamiatky tých, ktorí v snahe pomôcť blížnemu svojmu ohrozili alebo dokonca obetovali vlastný život. Miesto pamätníka nebolo vybraté náhodne. Stojí vedľa tohto cintorína vo Zvolene, ktorý bol po potlačení povstania miestom masových poprav zajatých Židov, partizánov, civilistov a detí. Na cintoríne sa nachádza masový hrob, v ktorom je pochovaných 140 obetí fašistického zločinu proti ľudskosti. Cintorín s náhrobkami v hebrejskom, nemeckom, maďarskom a slovenskom jazyku je dobre udržiavaný a je pamiatkou na židovskú komunitu vo Zvolene, ktorá mala pred holokaustom 554 členov. Dnes žije v meste iba niekoľko Židov, ktorí patria ku ŽNO v Banskej Bystrici. No a tým by som toto video ukončil a ďakujem, že sme sa mohli zúčastniť projektu a hlavná vďaka pani učiteľke Páleníkovej.